Moja pizza je už nakrájaná na kúsky, takže ju môžem vziať a jesť rukami. Pozri sa na tento chutný syr tu. Je to láhodné. Milujem pizzu s pepperoni. Som pripravený ju jesť navždy. Super. Áno. Chcem viac a viac a viac. Super. Ale to bol iba jeden kúsok. Ešte je pred nami celá kopa. Čo ak si urobím jeden obrovský kúsok? To bude niečo neuveriteľné. Aký skvelý nápad som dostal. Wow. Je úžasné. Myslel som si, že sa unavím jedením píce. Neboj sa. Pomôžeme ti. Poď, Roxy. Poď do toho. Si najlepšia. Si najlepšia. Si najlepšia. Ďaká, dievčatá. Mia, ty to porazíš. Poď. Rýchlejšie. Už len trochu zostáva. Dokážeš to? Dobre urobené. Poďme! Hurá! No ďakujem, kamarátky.